Tak. Čaute ľudia. Natáčam s mojim bratrancom. Ivkom. Čaute ľudia, dneska budem natáčať spoločne s Japučinom. Ja mám veľmi zlých brawlerov, Kamo, lebo... ale ty máš wasabi, Pavelky. No. Musíme ísť bez wasabi. Ale všetci moje obľúbené mody sú z wasabi. Tak nevadí, ja to potiaham. Koho mám ísť? Kto má takú ope wasabi? Penči nerobím. Super, môj prvý start drop. Dobre, tak ja idem Kenjiho. Ok, ja mám jediné duo. Dobre, tak poď. Ok. Ja dnes to bude možno na 5 minút maximálne. No, Ja budem natáčať dlhšie. Ale bude taký dlho video nahrávať. Ja mám vlastne nekonečné útoky. A napíšte mi ľudia do komentu, koľko máte už wasabi, Pavel. Ja ich mám niečo okolo 40. Ja nula. Miau, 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 miau. To nie ptášovi. Hop. Má vytiahlo. Chce dopať zutne. Nie, ja som to do Japučina sa musí snažiť. A inak ľudia, dajte odber Japučinovi. Nehajte, Pavelky, počkaj na mňa. Ok, ja Neber počkám. A ešte ich furt neber. Už ich vozím! Si mi vyžil ten kill, ale som to nepovedal vôbec. Ľúbim si medveda. To si dáš nového, ale nevadí. Hop, tam tá wasabi na Kenjiho. Je nekonečná taká. Koho mohol napadnúť takú silnú wasabi? Kámo, 4 killy. Ej, ty čo mi dávaš kúďok? Ej. Takže ľudia, budem rád, keď dáte odber aj mne, ale samozrejme dajte odber aj Japuchinovi. No poď Japuchino. Hej! Dobrú chuť. Dobre. Mám samozrejme. No dobre, ľudia. Máme 0 rokov, robím si s vás prdel. Ideme do ďalšieho. OK, máme teraz trocha lepších superov, ale my Úplne strašne. hej, úplne. Takže dám smuťáka. Miau. Miau, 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 miau. Počkaj, tam je Pavelky. Ja si idem pre ďalšiu bedničku. Jaj, tam je Surge a Edgar. Opi. Si. Hop! Nenadávaj. V mojom videu sa nebude nadávať. Do peči! No. Ale tu tento ide tu cípne. No nič, ja idem do koho lepšieho. Sluč ma ešte úplne. Ja bojem iba Nitu. Čakaj, ja si len pozriem. 320, OK. Dobre, poď. Potrebujem pár hier do El Prima. Potom pôjdem s El Primom. Chcipni. Mapu. Chcipni. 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 Hej, Wi-Fi mám sprostú. A ja. Urni. Aj mne. Choď preč. Nevadí. Ty máš šťastie, že si dnes chcípol. Ja z nej to som... mne sa sekla. Ne. Prčíc. Ber tu mám klopku. Nožu.
Toto je tam chaos. Proti nám je finish. Miau, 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 miau. Nejdeme sa zatočiť. To je dobrý nápad. Au. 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 Autač. No ja idem, baza. Neu. Miau, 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 miau. No one drowns when I'm around. Čo robíš? Tam mi svietilo, že ty nové. Aha, vlastne tu spí. Asi. Máš vidia, sa nenadáva. Hej, ale vieš, že za to ti môže bloknúť kanál. No nič, ideme do 4. hry a aj tu. Za jednu nadávku nás nemôžu. Ak tu skončíme. A Búchal nadáva! Ak toto sleduje Búchal, tak je totálny. Tak mu odkazujeme, že nech skončí s YouTubeom, že to nemá cenu. Že je tu pes! Nie, že nech skončí s jeho YouTubeom. Tak či tak mám od ho dislajky. To nemá cenu proti tomu. Dobre ľudia, čaute. Čo si nevypol natáčanie, to ja budeš. Dobre. Ale tak to sa nedá, ti tu tento nič pochcípa. Jak môžeš to rýchlo chcípať? Inferno ale mám. Dobre, čo ideš preč? Ľudia, tak čaute. Pokrajec living. Okay, tak ja idem hrať sám. Ľudia. Potom ešte pôjdem jedno videjko z Robloxu po tejto hre s mojím Danielkom. Ne. Vnútri. Čo vám maminka povedala, že sa máte ísť? Moje vyšpívané. Ľudia, ideme po tulipán, voza, tak, typek, tulipán. Najkrásnejšie meno som Ja musím byť nepočul. aspoň top 2. A ja musím vyhrať to prvé miesto, ktorému sa mi zatiaľ darí. Balóny luli. Capibareo, Cocosinini. Yes! Where's my birdie? Wow, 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 wow. Šimpanzini bananiny. 9 pohárikov. Kamoš, chcípni takto. Ja si môžem vylepšiť. To si nechám potom na El Prima. OK, keď budem mať 29, tak si možno kúpim nejakého leva. Bude to asi Bowly. Chcípni na to ešte. Sabi, obok. Ivo, No, potom mi dáš to ID. nie. Co? Lebo mi to nejde. Lebo nie, že by to nešlo, ale som povedal, že to je veľa pohajka. Nemám ani osoby povedal. A to už kvôli mne není. Ja si nedostal osoby. Pepe. Prečo? To je moje video. Ja neviem, aký máš presný limit. A potrebujem poslednú hru do El Prima. Toto je posledná. No. A toto už
a potom to už ukončíš. Aha. Ja chcem len ľuďom ukázať, že dokončíme El Prima. Mám 38 pohárikov, potrebujem asi... Koľko, nepamätám si. Poď. Ja pozriem, či to bude stačiť. Nech to stačí. Bude to stačiť? Mám ho. Ľudia, nový Bravo Air! A idem si vybrať, či... Nie, automaticky. Tak čaute ľudia, uvidíme sa pri ďalšom videjku, čus! Okay.